Dobre, takže moja prednáška je skôr taká teoretická. Nie som fanúšik teórie, ale v istých veciach si myslím, že trošku by jej neuškodilo. Ako Lyndon zle uviedol, nadpis tej prednášky nie je statement o mne, je to taký všeobecný statement o tom, že keď už robíme nejaký LARP, bolo by fakt veľmi dobré, kebyže vieme, čo vlastne robíme. Hej? Ono to akože, to je presne ten boj medzi nejakou systematickosťou a intuitívnym robením LARPu. Je dobré, keď vlastne intuitívne je to väčšia sranda, je to zabava a tak ďalej, hádžeme tam veci, ktoré vieme, že nám v minulosti fungovali a tak ďalej, ale trošku systematickosti pomôže, pretože my, keď vieme, čo robíme, vieme to na budúce zopakovať. Toto, čo ja budem hovoriť, sa týka viac menej komorných LARPov, niektoré veci sa dajú aplikovať aj na iné typy LARPov, hej, komorný myslím tak do tých 15 hráčov, približne na nejaké 4 až 18 hodín a tak. Táto prednáška, možno ste už niekedy videli, je do veľkej miery ju niečo veľmi podobné prednášal Pavel Gotthard Lišaj na jednom odraze. Ja som veľa vecí z jeho prednášky použil z toho dôvodu, on to prednášal pred 5 rokmi, ale keďže my sme začali možno aj 6 rokov pozadu, tak je to stalo načasové. A ja som použil veľa vecí z toho, pretože v tej dobe, napriek tomu, že nie som fanúšik teoretických žvástov a filozofovania nad smrťou Chrusta, tak mi veľmi pomohla povedomiť si to v tom, čo ja vlastne robím, a veľmi mi pomohla v tom, čo vlastne robím zle na tých LARPoch, hej. Na druhá vec hlavne. Ja na vás vychrlím trošku viacej veci možno teraz, aj kvôli tomu, že ten čas je obmedzený. Ja potom chcem ešte k tomu dať nejakú aj textovú formu k tomu, takže aby to potom bolo. Dobre, to si myslím, že povedal všetko, čo som chcel. Takže, začíname. Toto je vzdušný zámok. Nie je to, keď začínate robiť LARP, komorný, základom je, absolútne sa neobmedzujte vo svojej fantázii. Začiatok LARPu je veľmi podstatný práve kvôli tomu, aby ste si dali nereálne plány. Z jednoduchého dôvodu, hej. My sme, ako som hovoril, ako tá elita organizátori, my sme, ktorí posúvame tie veci ďalej. A len ten, ako to povedať tak poeticky, len ten, kto riskuje, že zájde priďaleko, len ten zistí, ako ďaleko sa dá zájsť. Hej. Čiže keď robíte LARP, dajte si tie najnereálnejšie plány, že zloženiete takú lokáčku perfektnú, že toľko tam bude super veci na tej hre a čo všetko vymyslíte. Neobmedzujte sa, je to veľmi dôležité, aby ste na začiatku si fakt stavali vzdušné zámky. Tu nám môžete, tu je to super. Nevidieť na univerzite Ankh-Morpork. Toto som povedal jednu vec z toho, keď to máte ten svoj vzdušný zámok a máte to už nejako premyslené, poviete si, čo je vlastne ten váš markant. Čo je vlastne to, čo najviac zaujme tých hráčov, čo im budete najviac komunikovať, že aha, môj LARP je výnimočný, lebo má toto. Budú to 4 veci. Bude to buď priestor, zohnali ste zámok, fasa, komunikujete to s hráčmi. My máme zámok, nie nemajú. Máte rekvizity, zohnali ste kostýmy, hej, máte buď ľudí, ktorí majú proste super kostýmy a tak ďalej, buď máte nejakú pojičeniu, ktorá viete pojičať vlastné kostýmy. Super, toto komunikujete s hráčmi. Ale máte herné mechaniky. Toto možno vyznieva tak divne, hej, že prečo by ten herná mechanika mala byť ten markant, ale zažil som komorné LARPy aj v Čechách, kde v podstate herná mechanika bola tým mazívom celého toho LARPu. To, čo vlastne robil ten LARP, nenormálne zaujímavý. Hej. LARP Mesh napríklad, tam proste sme všetci hrali účastníkov akože toho Meshu, hej, každý bol nejaká tá postava 5 rokov po vojne. A tam bola taká mechanika, že vlastne sme vyťahovali nejaké predmety z krabice a každá tá vyťahnutá vec z tej krabice menila náš charakter. Sme sa postupne všetci vracali do toho mentálneho prostredia za vojny. A výborne to fungovalo, tá hra mala výbornú dynamiku vďaka tomu. Posledná vec, príbeh postavy. Jasné, máte silný príbeh, máte silné postavy, máte výborne urobený príbeh a toto je váš markant, toto je to, čo je silné. Musíte si to učiť, musíte si povedať, čo na vašom LARPe je ten podstatné. A všetko okolo toho, je to niekedy ťažké, ale všetko okolo tej hry musíte napasovať na ten váš markant. Keď máte super priestor a máte zámok, ale hráči za celú hru, tam ten zámok prídu dvakrát, je to nevyužité. Ja viem, vy si možno poviete, ale dobre, ja som... nevychádza mi to príbehovo. Zmente dizajn hry.
správte to tak, aby tá lokáčka bola využitá na 95%. Nie na menej, nie na menej. Je to zbytočné potom. Hej? Ten markant musí byť využitý na obrovské percento. Dobre, ďalšia vec, keď už ste tam. Určite si setting a náladu. To je ďalšia vec, ktorú musíte spraviť. Alebo respektíve zápletku a tému. Čo to je? Setting v podstate je, odpovedte si na otázku, o čom ten LARP váš je. O čom je, to znamená, je fantasy, je o pirátoch, je o sci-fi a tak ďalej, hej, alebo je o, neviem čo ešte, je o upíroch a tak ďalej. O čom to je? Setting. A druhá vec, ktorá je veľmi dôležitá, je nálada, to znamená téma. Aké to je? Je to smutné, je to dramatické, je to veselé, je to thriller, je to horor. Čo to vlastne, akú má mať ten LARP náladu? Toto je tiež veľmi podstatné, aby ste si to určili na začiatku, pretože potom sa strašne veľa vecí od toho odvíja. Toto si určite. Najlepšie je, keby tieto veci sú v podstate protikladné, aby ten LARP bol nejak zaujímavý. To znamená, robíte napríklad na LARPe party, to je vlastne o hollywoodských hviezdách, to je setting, hollywoodské hviezdy, nálada sú vlastne intrigy, hej, dekadencia Hollywoodu, tam každý šúka na tom LARPe, hej, katastrofa. A toto je vlastne, a spravite si to ale protikladne, v tom zmysle, že máte nejakú Hollywood, je to nejaká party, je to nejaká zábava. Na druhej strane, na tom LARPe sa stane vražda, na tom LARPe sa riešia ťažké intrigy, na tom LARPe sa odhaluje nejaká dekadencia, hej. Máme svadbu a na svadbe sa stane vražda. Hej, je to protikladné, je to nejakým spôsobom zaujímavé. Čiže tak, poďme ďalej. Herný svet. Vy potrebujete tým hráčom odkomunikovať ten váš svet, ktorý budete používať Na to môžete použiť viacero vecí. Na LARPe party, to bolo aj k tým kostýmom, čo sme sa bavili, my väčšinou tak robíme, že keď vieme o nejakom nováčikovi, my ho voláme na LARP party, prípadne ho voláme na Sherlocka alebo na 4x4, pretože to sú všetko LARPy z dnešnej doby. Hej? A tým pádom nie je tam ten kostým až tak potrebný, ale nie je to riešenie pre každého. Prečo potrebujete komunikovať ten herný svet? No pretože my všetci poznáme nuancy tohto nášho sveta. Vieme, že policajti akí sú, že vás pokutujú, ale keď treba trošku ukecáte, možno žena urobí nejaký výstrih a tak ďalej, tak proste sa dá s ním pokecať, dá sa korumpovať a tak ďalej. Tie nuancy nášho sveta poznáte všetci. Ale aké sú nuancy sveta nejakých elfov a trpaslíkov, to nepoznáme. Preto vy potrebujete tým hráčom odovzdať informácie. Prečo to je dôležité? Je to dôležité preto, robíte LARP z prostredia seriálu Firefly napríklad, keď to poznáte, sci-fi, a niekto zakričí: Ježiši Kriste, prichádzajú Reavery. A každý, OK, dobre, hej. A nikto začo nevie, že Reavery sú najväčší krvilační vrahovia v celej galaxii, hej. A váš ako potenciál bolo, aby sa všetci zľakli a začali utekať alebo niečo také. V skutočnosti sa nikto nezľakne, lebo nikto nepozná, hej. Toto je ten problém, prečo potrebujete komunikovať nejak ten herný svet. A jak to urobíte, je zjednodušenie, to sme používali na Garotone. V podstate je to, vy prirovnáte ten svet ku niečomu, čo je hráčom jasné, respektíve ku dnešnému svetu. My sme to používali na Garotone, na starších typoch Garotonov, fungovalo to tak na 50%, ale vždy lepšie ako nič. My sme tam mali temných elfov a to boli čistí nacisti, tak sme ich aj napísali. Mali sme tam lesných elfov, to boli čistí indiáni, trpaslíci boli vikingovia a tak ďalej, hej. Tak sme to robili. My sme tam aj direktne napísali, hej. Temní elfovia sú ako nacisti, hej. Direktne, aby to každému doplo, hej. Nielen, že sú rasisti a tak ďalej. To je jedna možnosť. Druhá, popkultúra. Fiči v telke Game of Thrones. Spravte LARP z Game of Thrones. Nie je nič jednoduchšie, hej. Proste všetci to pozerajú, všetci o tom vedia, keď sa zakričí Ježiš Maria, prichádzajú White Walkers, hej, iní, hej, prichádzajú White Walkers, tak sa všetci zľaknú, hej, každý vie, o čo ide. Samozrejme, je tu problém s tým, že stále môže prísť 1-2 hráči, ktorí o tom nevedia nič a tak ďalej, treba to už nejak potom odkomunikovať s tými ľuďmi. Čiže niečo z popkultúry naviazať, hej, ideálne to, čo práve fičí v kinách. A posledná možnosť, ktorá je určiť si základné rysy toho sveta. To
To znamená, máte svet, ktorý je kompletne vymyslený. A vy si poviete, dobre, idem robiť fantasy svet, tak vypíšete si 10-15 vecí, ktoré v tom svete chcete mať. A potom, hej, napríklad, nešvári medzi elfami, trpaslíkmi, medzi korupciu, skazený král, neviem čo, tak ďalej, hej, čo tam všetko máte. Ale z tých všetkých 10-15 vecí si vyberete 2, 3, maximálne 4 veci a okolo tých tú hru celú spravíte. Musíte si vybrať, je to ťažké, ale musíte si tie 3-4 veci urobiť a poviete si, bude to na konflikte trpaslíkov a elfov, potom to bude o nejakom skorumpovanom ľudskom kráľovstve a potom to tretie bude nejakí draci, ktorí hrozia tomu, že prídu a všetkých vypalia do tla. Hej? A keď toto budete potom, na toto napojíte tú celú hru a budete toto komunikovať hráčom v príbehu, bude im oveľa jasnejšie, že aha, jasné, ide tu nejaké konflikty elfov a tak ďalej. Bude im to oveľa jasnejšie. Nemá zmysel tým hráčom proste písať litánie o tom, hej, a celé PDF-ka o tom proste, aký ten svet je komplexný a tak ďalej, hej. Keď môžete, spravte tie veci jednoducho. Tí hráči ich nebudú čítať, hej. Nikto ich nečítá, ani organizátori ich nečítajú, keď znáš, hej. Všetci sme leniví. Prípadne povedať, čom sa odchyluje tento. Dobre, tu by som asi išiel ďalej. Počkaj, herný svet. Dobre. Priestory. Takže, stále sa poviem o tom komandnom LARPe, čiže nebavíme sa direktne o nejakom obrovskom zámku, kde je priestor na 200 ľudí, ale o nejakom komornom. V podstate máme také základné 4 typy. Hodnoverné, jasné, robím LARP o masakri na strednej škole, mám strednú školu, výborne, super. Nehodnoverné, hej, samozrejme, robím LARP z prostredia sci-fi a robím to na strednej škole, kde toto, hej, nejaký učebník, tak to je zlé, hej, samozrejme. Základná vec pri týchto nehodnoverných je, toto je podstatná vec, keď vy máte LARP, kde ako bol ten setting a nálada, a máte to o vesmírnych pirátoch, hej, Firefly. A druhé je, že má to byť dráma, hej, má to byť nejaká sociálna dráma. A máte lokačku, ktorá je stredná škola. Porozmýšľajte nad tým, či naozaj to musí byť o tých vesmírnych pirátoch. Keď podstatou tej hry má byť dráma, hej, tak spravte z toho proste fakt ten masaker na strednej škole, hej, ale to už bude horor. Ale niečo podobné, hej. Proste premýšľajte sa, ten gestor musí byť trošku flexibilný v tom. Je to niekedy ťažké, lebo vy si vysnívate, ježiš, ten post-apo, to bude také super, hej? Ale a nakoniec musíte to viac menej prispôsobiť tomu, hej? Alebo zamyslite sa minimálne tým, či nebude lepšie to, keď to zmeníte, keď vašou podstatou je niečo inšie. Hej? Preto sú na začiatku podstatné tie veci, ako setting, nálada, váš markant, aby ste to všetko povedali na začiatku, čo to je. Vyjadrujúce náladu. Klasika, v slovenských končinách asi ponorku nezoženieme. Hej, chceme robiť LARP zo druhej svetovej vojny alebo proste život na ponorke, nezoženieme. A tak si nájdeme fotóniu. Hej, napríklad niečo, čo vyjadruje tú náladu. Robím sci-fi LARP z prostredia mostíka, nejaké vesmírne lode. Tak si prenajmeme si výpočtové stredisko, hej, kde je kopec počítačov. Niečo, čo aspoň sa dotýka tej nálady. Aspoň takto. Posledná vec je prázdny priestor. Netreba sa tohto bať. Tohto sa netreba báť, pretože toto je v mnohých smeroch lepšie ako napríklad len priestor, ktorý vyjadruje nejakú náladu. Na LARP party používame dosť často, niekedy robili sme to aj v nejakých bytoch a tak ďalej, ale nikdy tá hra nebola kazená tým, keď sa to robilo v prázdnom priestore len so stoličkami a so stolom. Z jednoduchého dôvodu, tých hráčov nemá čo rušiť na bielej stene a na stoličkách a stoloch. Hej. Čo keď tam budú nejaké obrazy, ktoré budú z úplne inej časti, budú tam nejaké závesy, alebo neviem čo, proste veci, ktoré nepasujú do toho obdobia, bude to strašne kaziť. Keď ste už v koncoch a nemáte kde, použite úplne prázdny priestor a tí hráči sa automaticky vo svojich mysliach sústredia na kostýmy, sústredia sa na vzťahy, na ostatných hráčov. Je to dobrá voľba, keď nemáte nič iné. Samozrejme, vždycky závisí od toho, o čo vám na tom LARPu ide, hej, aký je ten setting, aká je nálada a tak ďalej. Dobre, poďme ďalej. Konflikty.
toto je asi jedna z najdôležitejších častí, alebo najväčších. Musíte si povedať, aká tá hra vaša bude. Či to bude viac dráma, alebo či to bude viac gaming. Aký je rozdiel, hej? Dráma je, že hráči medzi sebou riešia vzťahy, hej? Ty si mi pretiahol ženu, chcem ťa zabiť, hej? A tak ďalej. Alebo proste, chcem zistiť, kto mi ukradol tie peniaze, hej? Sú to vzťahy medzi postavami. Gaming je, sme na ponorke, uniká nám vzduch, musíme zohnať tamto kladivo, tamtú vec, tamté veci a potom to dať dokopy a opraviť a tak ďalej. Toto je gamingová časť, hej? Vy si musíte povedať, aká tá vaša hra je. Či je viac dráma, alebo viac gaming. Môže byť 80-20 v poriadku, ale nesmie byť 50-50. Ako náhle tú hru robíte, že je veľmi vyvážené, akože jedno aj druhé, nebude to fungovať, lebo druhá vec je aj tá, že aká tá hra je, ona takých hráčov vlastne priťahuje. A keď to budete mať, keď tam jedni budú dramaťáci, druhí budú nejakí gamery strašní, oni sa budú navzájom byť. Hej. Jedni budú chcieť hrať nejakú rolu, druhí budú chcieť zbierať bylinky a takéto veci. Nebude to fungovať spolu. Čiže 80-20 je v poriadku v jednom či druhom smere, ale nie 50-50. Dobre, konflikty. Konflikty medzi postavami môžu byť poprvé celkové, to znamená, rieši sa nejaká celková zápletka. Napríklad na LARPe Party, tam sa proste rieši to, že zomrela tá hlavná herečka. A teraz sa rieši, čo s tým, kto ju zavraždil a tak ďalej. Hej. Potom máme osobné konflikty, to sú vlastne tie hráčske. A tie sú vlastne také, že niektoré postavy tam majú úlohu, že, no nie úlohu, ale ako náhle zistili, že herečky hlavne, ako náhle zistili, že hlavná herečka zomrela, je tam voľné miesto, hej? A oni tam chcú byť, keď sa ju s režisérom, keď sa ju s producentom. Toto sú tie osobné vzťahy, ktoré budú. Najhoršie vzťahy sú tie virtuálne. Poďme sa my dvaja dohodnúť, dlžíš mi peniaze a poďme sa dohodnúť, ako mi ich po hre vrátiš. Hej? Toto je konflikt, ktorý nesúvisí s tou hrou, je daný len príbehovo, má byť vyriešený až po hre, je úplne najhorší a je zlý. Preto je dobré, keď tie postavy riešia nejaké celkové a osobné vzťahy, ktoré sú naviazané na ten daný, na ten celkový rámec, na ten celkový príbeh. Tu je tiež, to sme hovorili predtým, je podstatné znova tie vzťahy, aby sa neodlišovali veľmi od toho, ako ste si nastavili na setting a náladu. Hej? Zase raz. O čo vám v tej hre ide? Hej? Keď v vašej hre je o dráme, tak nemá zmysel dávať nejaké osobný quest, ktorý bude proste nejaký vtipný. Hej? Proste urobiť nejakú srandu nám, hej? Keď vám ide o drámu. Čiže tak. Dobre. Jedna vec je, že vy síce môžete dať tej hre nejaký celkový quest, hej? Zomrela hlavná herečka, napríklad, alebo proste stretávajú sa hollywoodske hviezdy, ale toto sa nedá riešiť 3 hodiny. Jeden problém sa nedá riešiť 3 hodiny. Musíte v podstate v určitom momente zmeniť rámec tej hry. Rámec hry je v podstate moment, kedy vy vniesiete do tej hry nový prvok, ktorý kompletne zmení, ako tí hráči sa na to pozerajú. Na LARPe Party napríklad je to tak, že tí hráči najprv prichádzajú len tak, že idú sa stretnúť, je to party, zrazu príde zmena rámca, zistí sa, že hlavná herečka zomrela. Je to kompletne úplne nová hra, kde hráči musia na to reagovať a zistiu, že čo sa stalo, jak sa stalo a tak ďalej. Potom, neskôr, sa na hre objaví policajt. Zase zmena rámca, pretože zrazu je tá situácia úplne iná, pretože doteraz to bolo len medzi nami všetkými, hej, možno to nejak ututleme a tak ďalej a počkáme čo ako, ale zrazu je z toho oficiálne vyšetrovanie, kde všetci sme nejak podozriví, hej. Po ďalšej hodine hry prichádza ďalší zmena rámca, kedy prichádzajú zásadné informácie viacerým hráčom a všetko sú to nejaké herné mechaniky. Zásadné informácie všetkým hráčom, že ako sa vlastne kto vlastne by mohol byť ten vrah a tak ďalej. Hej? Toto je také, by som povedal. Všetky tie zmeny rámcov v podstate musia byť opäť nejak v súlade so settingom, náladou a sa markantom. Hej? Keď to je nejakom
keď to je nejak o hollywoodských hviezdach a dekadencii, nemá zmysel tam dávať rámec, ktorý hovorí o tom, že zrazu na budovu zaútočili mimozemšťania a všetkých tam napadli. Hej, je to proste od veci. Je to strašne od veci. Musí to byť niečo súvislé, logické s tým, čo sa tam rieši a čo máte, aký je váš cieľ. Toto, každý krúžok je v podstate nejaká zmena rámca. Niektoré sú menšie, niektoré sú väčšie. Vnášajú do hry nejakú zmenu, niečo, na čo hráči musia reagovať. To môže byť kľudne, ako tej zmene rámca, môže byť kľudne, hej, že hráči hrajú dedinu a zrazu do dediny príde kráľ. Hej, nikto si nerátal, nikto to nečakal, alebo príde inkvizitor ešte lepšie. Hej, a to kompletne mení tú hru, čo tí hráči riešia. Nie je nič lepšie, ak hráči si majú pocit, že už všetko majú naplánované a vy do toho urobíte. Hej, a vlastne im seknete do ich plánov. Je to super, sa to pozrie potom. Hej. Ale tie jednotlivé rámce musia byť rôznej intenzity, aby to nebolo, že stále je to rovnaká hladina, vždycky musia byť menšie, väčšie a tak ďalej. A musia byť nejako logicky zoradené, nemôžu byť tu na veľký a potom samé malé. Je to zlé, má to zlú dynamiku. Takto to vyzerá aj pekne, je to pekný náhrdelník a je to dobre spravené. Samozrejme, môžete si to prispôsobovať, nie je to špecificky dané, napríklad LARP Party vyzerá v podstate takto. Toto sú jeho rámce, hej. Tu na to je trošku viacej nahustené, tu na je to trošku menej a na konci je ešte jeden záverečný. Hej. Samozrejme, tu na sú tie veľké rámce 3, kedy vy tam budete mať 4, 5, 15, je to jedno. Nedávkovať ich nejak v obrovskom množstve. Ide vždy o to, že pokiaľ vidíte, že tá hra ešte má nejakú dynamiku, že tí hráči ešte hrajú, to riešia, treba ich nechať v tom, hej. Samozrejme, rámce môžu prichádzať do hry v podstate tým štýlom, že nastavíte nejakú mechaniku, ktorá povie, že aha, teraz to príde, alebo to nechať trošku na hráčov s tým, že oni majú nejaké informácie, ktoré keď navzájom zistia o sebe, vtedy do tej hry príde nový rámec. Hej. To je taký akože vnútorný spôsob, že to hráči medzi sebou si to kalkulujú, alebo vonkajší, že vy to nejakou mechanikou vnášate do hry. Čiže tak. Jasné, potom máme klasický príklad, ako robiť LARP, úvod, jadro, úvod, vrchol, záver. Ja ho nemám rád, je to pre mňa návod pre lenivých organizátorov, ale je možné LARP koncipovať týmto štýlom. Keď urobíte super úvod, keď urobíte nie že vrchol, že jeden vrchol, ale tak, že každá postava v hre si zažije niečo fasa, hej? A potom urobíte bombastický záver, hráči povedia, to bola super hra. Prečo ja mám s tým problém, vysvetlím postupne, úvod, keď chcete, úvod spravte bombasticky, nie je problém. Na party nie je ale ani nie bombasticky je dobrý. Na party LARPe hráči prichádzajú do miestnosti postupne, oni prichádzajú do domu producenta a sa zoznamujú, kecajú, vzťahy sa nejak kryštalizujú a tak ďalej. Nie je to nič akože proste dramatické, a je to v pohode. A postupne sa dostávajú k tomu prvému zmenu rámca, ktoré kedy sa zistí, že hlavná herečka je mŕtva a že nepríde na tú party. Samozrejme, môžete spraviť bombastický úvod, ako robil BHVčko, keď robili ten svoj post-apo LARP, zobrali hráčov, niekde vonku ich vyzliekli kompletne, dali im tepláky, biele tričko, zaviazali im oči a po slepých ich zaviedli dole do bunkra atomového, hej. Tam ich položili na lavice, dali im nejaké hadičky, zakryli ich tými linoleumi, zakryli a neviem čo, a zhasli svetlo a zrazu sa ozval iba z reproduktorov počítačový hlas nejakého hlavného počítača, ktorý tam proste akože to celý ten kryt organizoval, hej. A tak začal LARP. Super, hej, akože ale nemusí to také byť. Môže, nemusí. Vrchol, klasika, to je tá hlavná časť, kde by ste mali sa nebyť leniví a makať. To sú tie zmeny rámca, to je pripraviť dobrý program, dobré postavy, ktoré budú mať čo riešiť celú hru. S čím mám najväčší problém je záver, z jednoduchého dôvodu. Vy keď spravíte bombastický záver, on je schopný nie do 100%, ale do veľkej miery je schopný prekryť zvyšok hry.
Hráči si väčšinou pamätajú ten záver. Keď ho spravíte strašne bombasticky, ale celá predošlá hra bola na hovno, hráči sú schopní povedať, že bolo to OK. Hej. Preto z jednoduchého dôvodu moje odporúčanie je, ak nie ste leniví organizátori, nerobte záber bombasticky, spravte ho taký fajn. Nežiš vôbec žiaden, ale spravte ho taký fajný, dobre, všetko fasa, niečo sa odhalí, zistí sa vrah, alebo niečo také, ale nerobte ho bombasticky. Je to dobré aj pre vás, pretože hráči na konci hry budú mať oveľa lepšiu predstavu o tom, aká tá hra vlastne bola a podajú vám lepší feedback. Lepší feedback vám podajú. Hej? Čiže takto. Poďme na posledné veci. Postavy. To sme sa už, myslím, že aj Shadow tu niečo rozprával. Postavy. Máme hlavné a vedľajšie. Samozrejme, hráčom hovoríme, že všetky postavy sú hlavné a plnohodnotné a tak ďalej. Nie je to pravda. Samozrejme, nemôžu byť z jednoduchého dôvodu. Tí parchanti hráči niekedy neprídu a ja potrebujem nejakú postavu vyškrtnúť. A presne na to tam sú tie vedľajšie postavy. Hlavné postavy sú pohoda. Tam není problém. Hlavné postavy sú tie, ktoré vám ťahajú dej. To sú tie postavy, ktoré reagujú na tie zmeny rámca ako primárne a oni ten dej ťahajú ďalej, hej, tým, že na to reagujú. To sú väčšinou, môžu to byť skúsení hráči, nemusia nutne byť, ale proste oni sú tie hlavné postavy. S nimi nie je problém. Problém je s tými vedľajšími, z jednoduchého dôvodu. Musia byť nahraditeľné, ale zároveň musí byť sranda ich hrať. Hej, nemôžete ich len tak. Čo sa dá s tým robiť? Nie, nemám to napísané. Výborne. Sú 3 možnosti, v podstate, čo sa dá s tým robiť vedľajšími. To znamená, tu použijete tie body z toho vášho sveta, ktoré ste si vybrali na začiatku, že to bude o elfoch, že to bude o drakoch a tak ďalej. A vy použijete tú vedľajšiu postavu ako postavu, ktorá podporí niektoré z tých vecí toho vášho herného sveta. Keď váš svet bude o inkvizícii, hodíte tam inkvizitora. On svojou činnosťou a svojou funkciou proste ju podporí tú náladu, že všetci majú strach z toho, že nejaká inkvizícia tam má prísť ďalej. On to podporí. Keď ho vyberiete von z tej hry, nie je to až taký zase zásadný problém, pretože hráči stále akože majú napísané v postave, že Ježiš má neprísť nejaký inkvizitor, bojíme sa toho a tak ďalej, hej. Takisto je postapolárby, hej, keď všetci vedia, že nejakí zombie tam majú behať a ohrozovať nás, a žiadny zombie tam nikde nie je to také trošku slabšie, hej. Ale presne na to môžete vedľajšie postavy naviazať na takéto postavy. Druhá možnosť je naviazať ich na hlavnú postavu. To znamená, máme hlavnú postavu, nejaký typek, ktorý rieši nejakú vraždu a vy mu dáte nejakého, ako to bolo aj tu, že nie je panoša, ale napríklad jeho kolegu, jeho spoluvyšetrovateľ. A naviažete nejakú väzbu medzi nimi, hej. Musí byť medzi nimi veľmi silná väzba, aby tá hlavná postava ho neosrala, že dobre, choď, ti to aj nepotrebujem. Naviažete nejakú väzbu, bratia sú, alebo niečo, nejaké krvné puto medzi nimi, alebo niečo takéto. Posledná vec, ktorú my robíme robíme VH Games väčšinou, že tú vedľajšiu postavu dáme jej nejakú dramatickú rolu. Ona v podstate nie je akože až tak nutná, ale je skôr dramaticky orientovaná. Je to tam napríklad ten gay, Patrick Klaus, on je taká v podstate dramatická postava, má nejaké informácie, ktoré však ale môžeme posunúť inému hráčovi, keď musíme ho vynechať a ďalej. Ale v podstate je tam taká roleplayová postava, ktorá nemá tam až taký veľký význam, ale baví sa tým, že má informácie a roleplayuje tú svoj extrovertný geizmus, napríklad. Dobre. Väzby. Nesmú sa tí hráči mať radi. Máme tie väzby pozitívne, negatívne. Väzby akože vašej jednej postavy ku nejakým iným. Nesmú sa mať radi, keď... neviem presne, že to pravidlo takto funguje. Bolo povedané, ale v podstate... ten Lišaj tam aj vravel, že v podstate by malo byť tak, že to pravidlo 2 versus 1, to znamená 2 negatívne linky na 1 pozitívnu linku. Keď je 1 k 1, je to také v pohodiacké, moc sa akože tí ľudia nenávidia. A keď je to 3 ku 1, tak už z toho vzniká ako riadna roztržka.
ako riadna trma a nie je to aj dobré. 2:1 je fajn, ale samozrejme toto platí opäť pre LARPy, kde hovorím o 10-15 hráčov. Hej. Samozrejme nie o 150, ale to už je úplne iný level, kebyže chceme pretypávať postavy. A posledná vec, jasné, ešte posledná vec k tomuto, nie je dobré, ak jedna postava je príliš v stredobode celej hry. Keď má strašne veľa príliš tých väzieb na každého. Hej. Nám sa trošku nepodarilo podľa mňa na Sherlockovi, lebo tam postava Sherlocka má fakt vzťah ku polovici postav a to treba trošku obmedziť. Nie je dobré, keď jedna postava má proste príliš veľa väzieb na ostatných. Posledná vec je, keď už toto všetko máte hotové, sme v podstate u konca, konečne, a je, že pristúpite ku testovaniu. Testovanie, netreba sa toho báť, ale treba to hráčom jasne odkomunikovať, že táto akcia je o tento beh prvý je testovací, potrebujeme vás, aby sme to hru vedeli otestovať ďalej a pri nej si treba hlavne všímať, nakoľko ste využili ten markant, nakoľko ste splnili tú náladu a nakoľko ten setting pasoval do toho, čo ste chceli. Tieto 3 veci si musíte odsledovať. A to je všetko. Ďakujem.